Yep. How much for the kilo? Ja ostali tutaj. Dobra ranku, zdrowi was. A že v Londýne som tu na, sme prišli na rybky, nikto ten nezabíjak, aha, ten nejak sa bije, aha. Ej, nebezpečný. Tam má rybnárske rohy, no. Poďte sa zo mnou pejs. Dobrá mám, čo je. Dobré ránko, zdravím vás všetkých priateľov. Aby pak táhle rubále. Toto videko robím pre mojho dobrého kamaráta Miška z Košic, ktorý akurát je doma a leží na posteli. Veľmi sa šmykla. Malé kapriky. To je kaprik, taký maličký kaprik. Kapr mati. Kapr je? Nie, kapr. To je taký malý kapr, slovenský kapr. Krásny malý kapr. Aha. Asi kilo má? A nemusí byť slovenský, viete. Aj štruhy sú tu.
sosy. Poriadne kusy, čo? Kilo 18 libier. Dika da maço. Dika da maço. Dika da maço. Krásny je. Aj no, zabiják. Morský úhor. Krásny. Dobře. To je velké to je. Kapriky. Ono ináč sa tu chodí o štvrtej. O štvrtej sa tu chodí. Krásna. A idú sa vyšúkať. Bári.